Spievanka a zahrajko alias Mária Podradská Ryško Čanaky, vítajte u nás na Mikuláša. Ako sa máte dnes? Výborne. Nie sme zvykli na takéto rané stávanie. A chcel som spýtať, že kedy ste naposledy spievali 6.50? asi veľmi dávno. Aké je počasie v Spievankovej? Je tam dobrá mikulášská nálada? Ja aj vieš, čo nasnežilo. A museli sme si ráno zaspievať pesničku, že hore brehom, dolu brehom zapadla mi chajda snehom a Zahrajko odpratával sneh spred domčeka nášho. A detičky poslúchali? Dostali plné čižmičky? No jasné, lietel Mikuláš aj u nás. U nás, áno, áno. A už sme si aj zaspievali pesničku. Áno. Ktorú aj vám zaspievame. No tak tu zaspievame o chvíľočku, ale ja sa teraz spýtam, že vy okrem toho, že ste Spievanka a Zahrajko, tak vy ste aj Majka a Ryško a máte vlastné detičky, máte vlastné rodiny a tento mega úspech neprišiel zo dňa na deň. On a vznikol vlastne úplne náhodou a ak dobre počítam, tak pred 9 rokmi. Kedy sa to začalo? Plánovali ste takúto kariéru vo svete detí? Neplánovali. Nie, vôbec sme to neplánovali. Začalo to tým, že sa nám narodili deti, teda Ryško jeho, nám naše. A sme sa tak rozprávali jedného dňa, že čo tým našim deťom my ako muzikanti budeme púšťať, čo tie naše deti budú spievať. A tak sme si povedali, že im nahráme vlastné pesničky. A tak sme nahrali prvé CDčko. Pre nás a pre našich kamarátov sme si pôvodne mysleli. A z toho vlastne postupne vzniklo toto. No. Nás to tak milo prekvapilo, že aj ostatným ľuďom sa to páčilo a páči. A to robíme teda dodnes. Takže vlastne vďaka našim deťom robíme to, čo robíme. Ja musím povedať, že naozaj, že dneska v tej vekovej kategórii snáď do 7-8 rokov nie je dieťa, ktoré by nezareagovalo na Spievankovo, nezareagovalo na Spievanka, Zahrajko. Ale ako to vnímajú vaše deti, ktoré sú v zásade väčšina v tejto kategórii? No tak náš najmenší, ja mám také tri kategórie vekové, 9, 12 a 2, tak som to od stredu začal. No a ten najmenší veľmi reaguje, dokonca robí, keď pustím teraz Spievankovo, tak všetko ide bokom, tak sa veľmi teším. To sú vlastne také naše testery. Ono, keď si to odskúšame na tých svojich a funguje to, tak povieme ešte, že taká vzorka na tom Slovensku by mohla fungovať. Tak to nás teší, že máme doma. A voláte tatino alebo Zahrajko? Tatino. On keď vidí aj mňa v tom kostýme, tak povie, tati spieva, tatino a Máriu Mária. On Spievanku a Zahrajko tieto pojmy neregistruje. On keď uvidí fotku Spievanky, povie Mája. A tvoje deti Mária? Tiež ma volajú, že maminka, nevolaj ma Mária. A moja dvojročná tiež volá Eriška. Nie Zahrajko, ale Ryško. Ale páči sa im Spievanko, oni tam aj účinkujú napríklad na tých DVDčkách a spievajú na CDčkách, ja som si to všimla. No tie najmenšie ešte nie, tie sú iba vo filme o filme. ale tie najstaršie, áno, si to odtočili všetko od prvého DVDčka až po toto posledné. A baví ich to? Lebo to je v zásade ťažký biznis, zase točiť CDčka a DVDčka, nie? Už by som povedal, že už majú svoju kariéru za sebou, alebo budú musieť niekam prekročiť na nejaký iný stupeň, lebo ako so spevom je to super stále, ale fakt pri tom točení tam už je cítiť trošičku ten vek a tá spolupráca je ťažšia a keď človek úplne nechce prísť o nervy, tak musí hľadať všelijaké spôsoby, aby ich motivoval. A ide o to, že už sú väčší, no, naša veková kategória sú tí deti, toto gro je tých 4-5 ročných a tie deti sa veľmi radi stotožňujú so svojím vekom a oni už vidia, že vlastne oni sú už 10 roční po niektorí. Takže si myslím, že toto asi bolo teda ich posledné DVDčko, tak tie naše mladšie budú pokračovať. Tak my sa veľmi tešíme. Ja som spomínala, že máte 100 vypredaných koncertov ročne. Keď to tak prepočítam, tak zhruba každý tretí, štvrtý deň koncertujete. Máte trojčlenné rodiny, a deti chodia už tie väčšie do školy. Dá sa takýto náročný život zvládať? Ako to zvládate? Ešte takto popravím, že áno, si myslela, že po tri deti máme každý. Hej. Po tri deti každý, áno. Spievanka a Zahrajko v skutočnosti nie sú frajeri. Áno, ani manželia. Ani manželia. Ako to myslí. Dá sa to, u nás sa to dá zvládať tak, že mám mamu, ktorá mi vlastne
na zavolanie príde hocikedy a tým, že bývame na jednom sídlisku, tak naozaj je to, že hocikedy aj včera som jej v noci ešte volala, lebo ona bola na japončine a že mala, prosím ťa, príde o 6, že jedím do rádia. Tak ešte v noci k nám prišla a ona spala. Tak u nás sa to takto, no, môj manžel je vlastne aj náš manažer, takže my odchádzame obidvaja z domu. A uča na Kyjových? Ja mám doma maminku, manželku, teda ako manželku, maminku mojich detí na materskej, tak ona je profesionálne vyťažená, akože non-stop. No, je to veľmi náročné, akože zladiť to, naozaj. My si to vždy hovoríme po koncerte, vždy po nejakej etape nejakých projektov, že kde bereme tú energiu a silu, ale tak nejak nás to ženie proste. Každý ten koncert je ako keby taká injekčná dávka proste tej energie a povieme si, že má to zmysel, má to význam a keď vidíme tie deti a tých rodičov, tak je to úžasné. Dnes je Mikuláša, tak nám zahrajte niečo mikulášske. Jasné, zaspívame. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti modlitbičku, slož tú svoju plnú tašku, daj nám starou svojich trošku, či koláčka makového, či koníčka medového, nech ty svätý Mikuláš veľa dobrých darov má. Donesli aj nové DVDčko pre poslušné detičky, takže kto chce vyhrať DVDčko Spievankovo 3 s venovaním od Spievanky a Zahrajka, musí doplniť túto pesničku. Takže teraz zaspievajú pesničku a vy nám na SMS číslo 0905 612 612 napíšte, ako pesnička pokračuje a jeden z vás získa toto DVDčko. Daj pravú ruku vpred, daj pravú ruku vzad, daj pravú ruku vpred a poriadne ňu raz. My si vás tu ešte trošku podržíme. A kedy máte, viem, že už prvý, teda najbližší koncert máte už dnes, typujem, že je vypredaný. Áno. A potom máte kedy koncert? Zajtra. Takže vypredaný. Aj včera sme mali. Ja som sa pozerala na vašu facebookovú stránku a tam sa ľudia neskutočne sťažujú, že prosím vás, koľko bolo lístkov na koncert? Stal som tam od 6, už o 8 neboli. Vy idete ako teplé rožky? No, my sme v tom úplne nevine, naozaj. My si to veľmi vážime a tešíme sa teda, že na nás chodia rodičia a s detičkami. Rokov to budeme robiť, že vlastne tento... Áno, že tie pódia, ono to znesú pre tie deti. Pre deti, že môžu aj takí starší. Tak je to o tej atmosfére, ktorú tam dáme a myslím si, že keď nás, tie deti totiž to tak dokážu motivovať, že človeka to naštartuje, aj keď sme v šatni unavení, alebo máme niekedy dva koncerty po sebe a ten prvý odohráme a zrazu na ten druhý sme ešte viac naspidovanejší, je to neuveriteľné. A napríklad pre nás, aj pre mňa, je úžasné, keď vidím nejakých rodičov s dieťaťom a zrazu mamička plače a ja hovorím, čo sa deje a dieťa ukazuje fidli, tidli, dram tata na bubon a mamička na neho pozerá jak na zjavenie a si hovorím, že wow, že to je asi ukaz proste, že to je fascinujúce, lebo príde mamička po koncerte a povie, moje dieťa začalo chodiť na vašom koncerte, druhý donese dudel, slávnostne nám odovzdá. Čiže to sú také momenty, že potom človek aj príde domov unavený a už na druhý deň vie, že to chce zažiť znovu. Zahrajko, nepokračuj, lebo aj mne je doplačo. Vieš, čo včera spievala moja 20-mesačná dcera? Nie. Ja. Ja som tiež úplne, že zaslzila. Dajte ešte raz ten vinšik tak na rozlúčku. A my ďakujeme, že ste u nás boli, veľmi si to ceníme. A podľa mňa by sme si mohli všetci spolu, aj Ďuro, aj ty, Mikulášku, dobrý stríčku. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti modlitbičku, slož tú svoju plnú tašku, daj nám zdarov svojich trošku, či koláčka makového, či koníčka medového.